Serapeptaza je výnimočný enzym vo svojej čistote, vo svojej aktivite a vo svojej prenikavosti. Tie účinky, ktoré zvyčajne enzymoterapia má, sú tu znásobené. Jej aktivita spočíva najmä v odstraňovaní odumretých tkanív z poškodeného prostredia. Serapeptazu najviac v mojej praxi využívam na liečbu neidentifikovateľných opuchov, ktoré zvyčajne nastávajú po zraneniach, ale často aj po starších úrazoch, najmä členkových kĺbov. Prípadne po operačných zákrokoch, po ktorých zostáva opuchnutá končatina a vytvárajú sa ťažko hojiteľné jazvy. Nie je to vôbec žiadna novinka, že sa jazvy ťažšie hoja, pretože kontaminované prostredie okolo nás spôsobí tzv. Hojenie per secundam a práve serapeptaza vylepšuje kondíciu človeka, aby sa mu lepšie rany hojili. Chronické opuchy, ktoré vznikajú neskôr z iných príčin, častokrát po operáciách krčových žíl alebo nejakých iných operačných zákrokoch, veľmi často aj pri onkologických ochoreniach. Rozoznávame viacero foriem serapeptázy, čo sa týka účinnosti. Odporúčame užívanie 80 000 jednotkovej serapeptázy ako prevenciu. To znamená, je to enzym, ktorý môžete užívať prakticky po celý život. Alebo potom používanie silnejšej serapeptázy, a to priamo na tie opuchy, ktoré zvyčajne vychádzajú z lymfatického systému, tzv. lymfedém, buď ako liek prvej voľby, alebo ako pomocná terapia pri lymfodrenážach, alebo potom silnejší 250 000 produkt používame pri rozličných otravách a málo detekovateľných alergiách. Hovorím to aj z vlastnej skúsenosti, pretože ja sám som tú serapeptazu používam a budem používať.